Spoločnosť Riešime bývanie sme spoznali viac menej náhodne, keď sme mali jednu nehnuteľnosť, rodinný dom v takej, nazval by som to menej likvidnej lokalite. Predávala nám ju lokálna realitná agentka, ktorej sa dlhodobo akoby nedarilo ten predaj uskutočniť. Ja sám som s tým celým prístupom, aj návrhom inzerátu, aj to, ako pôsobil, ako by na ľudí nebol spokojný, preto som si povedal, že skúsim si pozrieť inzeráty, ktoré sú na webe, že si nájdem tie najlepšie a skúsim osloviť teda realitnú spoločnosť, ktorá má najlepšie inzeráty a dokážu zaujať. Ten, ktorý sa mi najviac páčil, bol práve od Riešime bývanie. A tak sme sa vlastne dostali najprv na kolegyňu, ale neskôr na pána Tomáša Kubu, s ktorým spolupracujeme už dlhodobejšie. Tomu sa podarilo túto nehnuteľnosť predať a následne sme zrealizovali viaceré predaje s pánom Kubom. Na pánovi Kubovi sa mi páči to, že jednak, že je vždy veľmi ochotný a flexibilný. A určite aj to, že ak už je nejaký potenciálny klient, tak si myslím, že pán Kuba to vie veľmi dobre uchopiť a akoby tá miera, to percento, že sa ten obchod zrealizuje, je u pána Kubu si myslím, že veľmi vysoké. Čiže v tomto je s pánom Kubom absolútna spokojnosť. Čo mne tak akoby zo začiatku trošku vadilo, bola výška provízie, lebo tá priznávam, že je v spoločnosti Riešime bývanie určite trochu vyššia, ale keď si to mám ako spätne zhodnotiť, tak si myslím, že tie peniaze určite stoja za to, za cenu toho, že nehnuteľnosť je predaná akoby v rozumnom čase a za teda želateľnú sumu. Čiže pána Kubu a Riešime bývanie určite odporúčam.